Ahojte, moje meno je Slavo a dnes by som vám chcel predstaviť veľkú novinku, ktorú máme v platforme WhitePress. Odteraz v hlavnom menu nájdete sekciu Databáza ponúk. V databáze ponúk iba zvoľte projekt, pre ktorý chcete nakupovať a následne si pozrite databázu cez toto tlačidlo. Odteraz v databáze uvidíte všetky typy ponúk na jednom mieste, takže sponzorované články, nákup odkazov, zmienok a tiež banerov. V hornej časti ešte uvidíte najčastejšie používané filtre, takže sú po ruke. A keď sa pozrieme priamo na databázu portálov, tak uvidíme, že pribudol stĺpec, kde sú viditeľné rôzne typy ponúk, ktoré má ten daný portál nastavené a počet. Keď si chceme pozrieť detaily tých ponúk, ťukneme na tlačidlo Zobraziť ponuky. V prehľade uvidíte všetky typy ponúk pod sebou. Pri výbere ponuky nezabudnite prečítať celý ten popis, takže rozkliknite si aj tlačidlo Čítať viac a podrobne si to všetko prečítajte. Keď si vyberiete danú ponuku a zaplatíte za ňu, následne uvidíte objednávku v novej sekcii Moje objednávky, kde uvidíte prebiehajúce a tiež aj hotové objednávky. Všetky objednávky sú rozdelené do rôznych tabov, takže sa stačí iba preklikať. A to je od nás všetko. Dúfam, že sa vám nové rozhranie bude páčiť a bude sa vám jednoduchšie pracovať s platformou. Vyskúšajte si tieto novinky a ak budete mať nejaké otázky, pokojne sa nám ozvite.